Teraz si nahráme trasu, ktorú pôjdu najmenšie deti. To znamená od 5 rokov. Budú mať úsek, ktorý bude dlhý 1000 metrov. Pôjdu vlastne touto ulicou smerom nahor. Väčšinou tu zvyknú povzbudzovať kúpeľní hostia. Odbočíme vľavo. Tu na tejto mini križovatke bude otočka a ide sa smerom naspäť. Takže toto je trasa pre malé detičky, ktoré si to chcú vyskúšať, aby neostali na sucho aj naši najmenší. Doprava tu bude regulovaná aj policajtmi, takže nemusíte sa bať. Natáčam to ešte raz, lebo tie predošlé videá boli za dažďa. Ale chcem, aby ste to videli aj takto, keď je sucho. Takže a tu končí pretek na 1000 metrov. Tuto bude štart všetkých kategórií, pretože tu je tá cesta dosť širšia ako tam nižšie, aby sme sa proste mohli každý rozbehnúť podľa seba. Tam už sa to bude musieť dať trošku do mierneho koridoru. No. Takže toľko. Máme 1000 metrov.